Keď nás nepustíte, ujdeme. Tak, keď nás nepustíte, ujdeme. Ďakujeme deťom. Aha. Máme tu aj decká, ktoré takto tolerujú. No ty sa nesmie moja. Ale skrátka, všetkým vám ďakujeme. Ja si myslím, že tento rok bol neskutočný. Aspoň myslím pre nás. Neviem ako pre vás, ale pre nás určite. My sme si pomohli, ja vám to poviem otvorene, pomohli sme si finančne, pomohli sme si kamarátsky, sme sa zblížili, je Tomko, poď sem. S Tomkom sme sa tak zblížili. S Tomkom sme sa tak zblížili, že ja už sa ho nemôžem zbaviť. Nezabudne na pilu, ale skrátka, toto je náš nový člen. Ja som veľmi rád, že je Tomko s nami. A no čo ďalej? Je tu Tomko, tým pádom je tu Vierka, tým pádom sú tu Tomkové deti. O to viac sme sa rozrástli a ja chcem ešte poďakovať osobne. To je môj problém. Tam tomu človeku, čo je za rohom, tomuto človeku, čo je z Markízy, hej, to je Julo Balážik. To sú moji susedia. A fakt zvlášť, hovorím, to sú chlapi, ktorí mne tu pomohli na tomto baráku a to sú ľudia, ktorí sa o mňa a o moju ženu starajú. Takže ešte raz. Julko, povedz, ako sa staráš o moju ženu. Netešil som, ale keď chodí nie len, tak musím chodiť aj do trojky. Tak. Takže fakt ešte raz ďakujem. Dneska tu výnimočne musím privítať tam ten človek, čo sedí s tým odpočúvacím zariadením, Miky Slepánek. Miky, áno, on je tu sondáž. Ja neviem, za koho si sem vyslatý, či si na Chalik alebo Úsvit, neviem, ale my sme radi, že si tu. Ešte raz, guláš je, pálenka je, pivo je, nealko je, septik je prázdny, baby donútra, na záchod, chlapi majú vyčistenú latrína vyčistenú. Ďakujeme! Takže ešte raz, príjemnú zábavu. A teraz by som prišiel, ďakujem pekne, ale ešte počkaj, mám tu pero a ja som si napísal ešte tak do poznámok. Zvlášť by som chcel poďakovať môjmu ocinovi. To je ten starý gazda, ktorý ma tu drží nad vodou. Aj mamina. Nie, mamina mu to toleruje, ale gazda je to stále. On ma uštval, gazda ma tak dojebal, že ja fakt nevládem. Dobre, ideme k tomu slávnostnému odovzdávaniu gitary, takže ja by som chlapcov poprosil. Tam vzadu je futral. Ty skoro? Vzadu sú dva futrali, konec obidva. A my ideme, to mám prehľad. My ideme slávnostne odovzdať. Majsterko, kde si? Tu je majsterko, on si k tomu povie svoje a ja by som poprosil, už točíš. Kameru. Ahojte, odchádzam. Áno. Príď zmrzlina. No čo vám k tomu poviem? Je to plast z recyklovaných odpadov z našich hôr slovenských. Ešte sú tu nejaké odpady, Puzdro spravím. Listy sú hliníkové, made ich Žiar nad Hronom. Uško je také češplastové, Čierne. olepená je nálepkami. B2, nemalo to byť F1? Nie, to som sa pomýlil. Tak rýchlo nehrá. Ešte nehrá. Aha, Severná Amerika. Severná Amerika. Puzdro je odolné voči kopom. Vidíte? V Amerike je to na telo ako ženy. A v Amerike to je bože ako wrestling. Predvediem. Dajte mi takú truhlu, keď zomem. Presne takto vyzerá skúška novej gitary. Puzdro odolalo. Poprosím Sela, nech si to otvorí takto ako to je. Tak ani to otvoria. Bude popis.
No tak toto ja nemusím vidieť. Na to budeš hrať chlapče. No na to ja hrať. Na katalínsku zábavu. Na to ja hrať nebudem. Pavle, poď bližšie. Koho som vykopal cintovina? Není. Teraz je otvorené. Spodný. Zadný kryt má ešte, zadný. Tak slávnostné odhalenie môže ísť, príslušenstvo mám. Popis materiálu. Všetko drží ako má. Všetko je dobré. Je tam fialka z našich hôr. To fialka z našich hôr. Ja volám saharský kvet, pustný. Ona ju púta, ako ten chlap v Egypte. Ramses III. Asi tak nejaký. Javor slovenský. Javor slovenský hovorí. Palisander z Indie. Rúža. Granírovaná rúža. Fialka. Nemám som zasnutý fialku. Rúža. Struny, struny. Máme struny. Jemný vercaj. Na struny. A jemný vercaj. To je kľúčik na šrobu. Na doľaďovanie. Na šroby. To treba. Tak Celo, niečo nám zahraj. Až, vieš tak zahraj, chlape. Daj niečo. Celo. Čo ti jebe? Vítaj. V návšteve. Indian 2. Indian 2, vítaj. Ako Kováčikovi najbližšie bývať. Kováčik to poskladá. Kde ti to hrá? Že nejak ti to hrá? To bolo krásne. Takže Celo. Tak to je ona. Ale na tejto budeš doma cvičiť. Ako sa lež. Ale kopálce do piču. Musím aktivačne robiť, aby som si zarobil na to. Krásne zdravo, ty kopálce. To smeruje do sebou, bratu. Kapo na stavu. Super ten Doťahni struny. My to nenamoknú. Aj nám zahra voláčo, určite je svinia. Ten den vyzlístí větru z města slám. Očích se vracel, jako bych se bál, že asfaltový moře odliv má. A stáj, že svýho koně nepozná. Řekni, kolik je na světě, kolik je takovejch měst. Řekni, kdo by se vracel, když všude je tisíce cest. Tenkrát, když si mi Terezo řekla, že ráda mě máš. Tenkrát ptal jsem se, Terezo, kolik mi polibku dáš. Naposled, naposled. Loudám se tímhle strašným městem sám. A vím, že Terezu už nikdy nepotkám. Peknú gitaru má. Jen já tu zůstám s prázdnou ulici. A osamělý město mlčící. Řekni, kolik je na světě, kolik je takovejch měst. Řekni, kdo by se vracel, když všude je tisíce cest. Tenkrát, když si mi Terezo řekla, že ráda mě máš. Tenkrát ptal jsem se, Terezo, kolik mi polibku dáš. Takže to bol Celo a jeho nová gitara. Krásna gitara, ja si myslím, že už len ten pohľad stojí 3 €, hej, ten naozaj. Ale ja tu mám ďalšiu milú povinnosť. Musíme